Ahojte, takže tu máme ďalšie video. Rozbaľovanie mi nevyšlo, celý mobil sa mi posunul a proste nedopadlo to dobre, takže dáme si to ešte raz, ale už otvorené. Takže máme tu tesák vzor 1915, mohutná záležitosť, rúčka perfektná, esovitá záštita, plechové mohutné púzdro, tesáčik značený SZ, to bude výrobca, ale zatiaľ som sa nedopátral, čo je to presne za výrobcu. Ak viete, tak mi to napíšte do komentára. Tu máme preberaciu značku Armády. Miestami má trošku zaseknuté, ale proste to nie je novodobá záležitosť. Niečím si prešiel tento tesák. Tento tvar čepely mi príde ako na útočnom noži vzor 1917. Tento výbrus pri vrchu. Celku veľký, pekný, mohutný tesák. Mohutnejší je vzor 1853, ten mám tiež, ale aj toto je paráda. Tesáčik sa dobre drží. Som ho záňal dlhšie, teraz sa mi ho podarilo zohnať, tak som aj rád. Tak som rád, že sa mi ho konečne podarilo zohnať. A dlhšie som sa neozval, lebo nejako proste veci, aj toto sa mi nedarilo zohnať a iné veci sa mi dáko nepáčili. Tako je teraz toho pomenej. Ale toto je už doma, to je paráda. Tesáčik. Tu značenie nevidím žiadne, ako zvykne byť. Ale som spokojný. Som spokojný, už je doma a môžeme zase sa po niečom inom obzerať. Mám teraz také veci, ktoré by som chcel zahrnúť do svojej zbierky, tak sa idem po nich obzerať. Ale ďalšia méta splnená, spokojný som. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like. Ďakujem. Ahojte.